Keď sa pozrieme na tento Word a trošku si v ňom porolujeme, tak získame predstavu, koľko tam môže byť asi tak približne slov. Keď sa ale pozrieme sem, tak rozhodne vidíme, že ten údaj 51 slov asi není celkom presný, preto lebo už len na pohľad vidím, že tých slov tu bude oveľa viac ako 51. V čom je teda problém? Problém je v tom, že keď kliknem do niektorého textu, napríklad do tohto, tak vidím, že ten text sa nachádza v textovom poli. Tento text sa nachádza v textovom poli, nie v tele samotného dokumentu. Keď kliknem napríklad sem, tak vidím, že aj táto tabuľka sa nachádza v textovom poli. Keď kliknem napríklad sem do tejto tabuľky, vidím, že aj tá sa nachádza v textovom poli. Keď kliknem napríklad do tohto textu, tak vidím, že tento text sa nenachádza v žiadnom textovom poli, ale priamo v tele dokumentu. Z toho vyplýva, prečo sa mi tu uvádza len 51 slov. To preto, lebo Word do počtu slov nezapočítava obsah textových polí. Ja to ale môžem zmeniť. Kliknem na tlačidlo počtu slov a vidím tu na počet slov 51. Keď ja ale zakliknem zahrnúť aj textové polia, hlavičky, petičky a tak ďalej, tak zrazu sa mi tých 51 zmení na 247, čo je podstatne pravdepodobnejšie. Ešte raz, keď toto políčko odkliknem, mám len spočítané slová, ktoré sa nachádzajú len v tele dokumentu. Keď ale zakliknem toto políčko, spočítajú sa mi aj slová, ktoré sú obsahom textových polí, petičiek, hlavičiek a tak ďalej. A toto je skutočný počet slov v tomto dokumente, teda aj na preklad, z ktorého počtu sa teda musí vypočítať, vykalkulovať cena za preklad, preto lebo ja budem prekladať predsa aj slova, ktoré sú v textových poliach. Hej. Nebudem prekladať len slova, ktoré sú v tele dokumentu, ale aj tie, ktoré sú v textových poliach. To znamená, že ja si ich musím započítať do ceny. Takže musím zaškrtnúť toto políčko a vtedy vidím, že počet slov dokumentu nie je 51, ale 247.